hľadiska nesmie ju indikovať diabetolog napríklad, pričom, ale je to základný parameter na diagnostiku ochorení pankreasu, pričom samotná diabetológia je v podstate o ochorení pankreasu. Ale som si myslel, že diabetici ako cukrovka a pankreas nemá ani spoločné, keď podľa toho, čo hovorí. Sa tam inzulín a tak, hej. No. Čiže ochorenia pankreasu určite spôsobí... A toto nemôže vyvolať diabetológ? No nemôže to urobiť diabetológ. Prečo? No nikto nevie. A kto to môže urobiť? No môže to robiť internista. A ako mňa to neohrozuje, pretože ja som internista, ja to vykážem na internú ambulanciu, ale je to úplne amorálne a úplne medicínsky neobhájiteľné. Alebo cielený dôkaz liečiv, teda liečebná hladina nejakého liečiva, dáte nejaké antibiotika a potrebujete vedieť, akú hladinu v krvi dosiahol. Môže vykonať len minimum odbornosti, 18 odborností z 67 odborností, pričom každá odbornosť používa lieky, veď preto sme lekári. A dôkaz liečiva je rozhodujúci práve vo vážnych stavoch. Vy neviete, či ten pacient nie je predávkovaný napríklad nejakým liekom na srdce, ale nesmiete mu dať odobrať. Prečo? No lebo neviete sa dopátrať. Prečo? Lebo nejaký garant, s ktorým si potriasli ruky a povedal, ja som garant, ja vám to všetko odsúhlasím, s ním sa dohodli s nejakým šéfom nejakej odbornej spoločnosti a jednoducho vás vyškrtnú. Alebo dôkaz antigénu parazitov v sére. Nesmie indikovať napríklad gastroenterológ alebo detský gastroenterológ, pričom s niektorými typmi parazitov sa stretávajú najmä tieto odbornosti. Zaujímavé však. Dobre, ale čo robí takýto lekár, tento špecialista? Musí ho poslať naspäť k všeobecnému? Kto to môže? Ešte jednu perličku. Nebudem vám to samozrejme už viacej obťažovať. Nie, odpovedzte mi prosím vás na otázku. Čo musíte urobiť, teda musíte ho poslať naspäť k tomu všeobecnému lekárovi, alebo kto to môže požiadať? Musíte ho poslať k inému špecialistovi. Čiže miesto toho, aby vy ste to odobrali, posielate to na príslušnú odbornosť. A nie je toto drahšia cesta? No samozrejme, že je. Ale je to zabránenie... Ale veď ste vraveli za všetko, že chcú šetriť. Ale veď šetria. Ako? No polovica tých pacientov nepôjde k tomu ďalšiemu, lebo už nemá dovolenku, lebo už ho nepustia z roboty, lebo sa na to vykašle, lebo medzi tým zomrie, lebo Dobre, tak vás tu zastavím. Lebo sú tu aj ľudia, ktorí... Vydržte chvíľku. Chcem sa spýtať jednu vec. Robia obštrukcie na schvál takéto šachy, aby ten človek vlastne sa na to vykašľal? Napríklad, aby sa neposkytla zdravotná starostlivosť. Tým, že sa neposkytne, nemusia sa dať peniaze za výkon. O to viacej sa môže odložiť do zisku, ktorý nie je kontrolovaný. Povedal som to na začiatku a teraz hovorím o cestách. Dôkaz jedov a prchových látok v biologickom materiáli. Jedy a prchavé látky, čiže látky, ktoré spôsobujú otravy. Nesmie ich indikovať napríklad gastroenterológ, alebo diabetológ, alebo nefrológ. Pričom mnohé jedy sa prejavia práve zlyhaním obličiek. Ale nesmiete vyšetriť jed. Prečo? Preto. Lebo niekto z laboratória od zeleného stola im to odsúhlasil. Dostanete to ako pravidlo a nesmiete to urobiť. Toto napríklad je jedna informácia, ktorú my sme ešte zatiaľ nejakým spôsobom sme ju nedokázali dostať do médií. Tak, z toho vyplýva, že pacient je v dôsledku obmedzení poisťovní, ktoré sa nedajú označiť inak ako umelé, vystavený riziku z premeškania včasného stanovenia správnej diagnózy a včasnej liečby. Pacient môže zomrieť. Kto nesie zodpovednosť? Ten, kto im to odsúhlasil? Ten, kto si potriasol ruku a zobral zvýhodnené platby na svoje zariadenie, alebo ten, kto to neurobil? Keď pacient zomrie a doktor sa dostane pred sudcu, tí istí ľudia, ktorí prišli do poisťovní a odsúhlasili im tento amorálny postup, budú svedčiť, že to doktor má urobiť. Už ako súdni znalci. To sme videli na vlastné oči. To sme zažili na súde v Trenčine. Nie voči sebe, ale v prípade obhajoby jednej našej kolegyny, ktorá našťastie obhajená aj bola. Ak dovolíte, máme na telefóne
diváka. A mal by to byť Jan z Liptovského Mikuláša. Dobrý večer. Počujeme sa? Haló. Dobrý večer. Slabo vás počujeme. Počujete ma? Tak, teraz vás už počujeme. Nech sa páči. Ja by som chcel na pána doktora Janca. Veľmi zle vás. Vypadávate nám. No, neviem. Asi zlý signál, ale... Tak skúste zájsť niekde, kde ten signál máte a zavolajte nám ešte raz, prosím vás. Ďakujeme zatiaľ. Môžete pokračovať. Dobre, takže vzhľadom na to, že prostriedky verejného poistenia sú verejné financie, samozrejme, to nie sú financie, ktoré by poisťovňa mala svoje ako svoj privátny majetok, ktoré povinne odvádza občan alebo štát za svojich poistencov v prípade dôchodcov, malo by byť hospodárenie s nimi pod kontrolou štátu. Pod kontrolou štátu. Podmienky zmluv s poskytovateľmi by mali byť pod verejnou kontrolou a mali by byť vyjednané so zástupcami poskytovateľov na verejnom zasadaní zdravotného výboru Národnej rady a za prítomnosti médií, aby ľudia videli. Kto kontroluje hospodárenie zdravotnej poisťovne? Je na to oddelenie kontroly a viete, komu podlieha oddelenie kontroly? Riaditeľovi zdravotnej poisťovne. Nikomu inému. Nik iný v systéme nie je oprávnená osoba, oprávnená organizácia, inštitúcia, alebo akokoľvek to chcete nazvať, ktorá by bola oprávnená kontrolovať poisťovne z hľadiska takýchto obmedzení. Ale tu máte to isté ako ministerstvo vnútra. Inšpekcia podlieha presne tomu istému šéfovi ako samotní policajti. To je... Podľa zákona má občan právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť, ktorú vymedzuje zákon na to určený a ten má povedať, na čo má právo, ale keďže taký zákon nie je, tak jednoducho si poisťovne sami určujú rozsah zdravotnej starostlivosti. Čiže to je jedna z ďalších ciest. Redukcia práv pacientov na bezplatnú zdravotnú starostlivosť, ktoré vyplývajú z ústavy. Miesto toho, aby sa zamedzil zisk a začali sa kontrolovať financie, je tu snaha o zavedenie pripoistenia. Určite ste si všimli, že okamžite po voľbách parlamentných vybehli médiá a vybehol aj prezident Slovenskej lekárskej komory, pán Kollár, s tým, že treba pripoistenie. Čo to je pripoistenie? Treba si to objasniť. Má sa určiť tzv. Základný balík medicínskej starostlivosti, základný balík, ktorý pacient dostane z verejného zdravotného poistenia a potom niečo exkluzívne, niečo nadštandardné, čo si bude pacient hradiť sám z pripoistenia, z povinného pripoistenia a týka sa to najmä našej generácie, a teda budúcich generácií, ktoré budú chcieť takéto pripoistenie. Viete, kde je problém? Že ten základný balík je podstatne menej ako to, čo my dnes dostávame. To znamená, to, čo my dnes pokladáme za absolútne štandardné, to sa má dostať do balíka pripoistenia. A bez pripoistenia čo bude? No nič, nebude. Nedostanete sa k takej starostlivosti. Urobia vám umelé dýchanie, urobia vám EKG a zbytok budete mať smolu. A toto všetko dostanete za to, že pod hrozbou exekúcie povinne platíte zdravotné poistenie? Áno, presne tak. Dobre, to sa... Teraz, to je celkom... prečo s tým vybehli lekári? Samozrejme, lebo médiá sú tak opäť ste sa pýtali, kto chce zle pacientovi. No predsa nikto. V tomto systéme nikto nechce zle pacientovi a najmä nie finančné skupiny a najmä nie predstaviteľ ministerstva a najmä nie iní funkcionári, ktorí to majú na starosti. Títo chcú úplne najlepšie a keď o tom pochybujete, tak novinári vám to vysvetlia, médiá vám vysvetlia. Donesú vám dôkazy, povedia, aký ste chrapuň, že sa vôbec opážete na takéto niečo pýtať. V koho zaujme je takéto niečo urobiť? No samozrejme, opäť sa vraciame k tomu pojmu, ktorý sa pokúšam zaviesť,
a to je politicky chránení veľkopodnikatelia s verejnými prostriedkami. Opäť je tu zisk poisťovní a opäť je to tento finančný záujem. Samozrejme, že je to v rozpore so záujmom pacienta. Trošku ma táto debata berie, pretože prežívame to príliš. Každý jeden ten bod, ktorý som tu predstavil, všetko proti jednotlivým týmto bodom celé roky bojujeme. 17 rokov sa snažíme tomuto zabrániť a zrazu to tu je a zrazu je to ako hotová vec a zrazu pripoistenie a všetci, tak hovorím, čo je pripoistenie. Pýtam sa ľudí, ktorí pozerajú túto reláciu, chcete pripoistenie? Pripoistenie a lekári. Lekári sa tešia na to, že bude pripoistenie, dostaneme viac. Oni to tak prezentujú. Dostanú lekári naozaj viac za svoju prácu? Nie, nedostanú. Bude to za pár halierov a všetká práca, ktorú urobia nad limit, už bude potom započítaná do toho, však tento pacient je pripoistený. Ale celé to pripoistenie pôjde poisťovni a tá, opakujem, vytvára zisk, ktorý nejakým spôsobom nie je kontrolovaný a limitovaný. Počkajte, chcem sa vás pýtať jednu vec, lebo aby som ja to chápal, tento slovenský systém, lebo pre mňa toto je španielská dedina. Ja, niekto iný, nejaké deti eštebákov, niekto, si môžem zriadiť zdravotnú poisťovňu, hej? A teraz zo zákona vy všetci mi musíte platiť, hej? Takže ja mám príjem stabilný a ja určím, čo preplatím a nepreplatím a kde to preplatím a nepreplatím. Alebo existuje nejaký zákon, nejaké pravidlá, čo všetko musia tie zdravotné poisťovne preplácať. No veď už sme o tom hovorili, ja som to už spomenul, možno to trošku v kontexte zaniklo. Áno, mal by byť zákon, ktorý by určil, čo je štandard. Nepýtam sa, čo by malo, pýtam sa, je alebo nie? Nie. To znamená, že ja ako súkromná zdravotná poisťovňa si môžem určovať pravidlá sám. To znamená napríklad, že ja mal som minulý rok 100 miliónov zisku, vydržte chvíľku. Mal som 100 miliónov zisku a tento rok chcem mať 120, a všetko ide tak, ako išlo, tak sa rozhodnem, dobre, tak za 20 miliónov nejaké úkony nebudem preplácať. Môžem to urobiť ako poisťovňa? Prečo nie? V kľude, v pohodičke. Použijete na to niektorý z týchto mechanizmov a dokonca aj pacienti sami vám to odobria, pretože pani doktorka Kávková, ktorá bola predtým šéfkou Združenia súkromných poisťovní, je teraz šéfkou ochrany práv pacientov a tiež hovorí o pripoistení. Toto sú, viete, ak bol niekedy ten film, že univerzálny vojak, toto sú univerzálni úradníci. Áno, samozrejme, a je to tak. Máme veľa polyhistorov na Slovensku a proste menia si tie kreslá. No isté, lebo Slovákov je málo a veľmi šikovných ľudí, ktorí niečo vedia a poznajú systém, je veľmi málo, takže bola by veľká strata ako niekoho len tak stratiť, tak keď nie na čele poisťovny, tak na čele pacientskej organizácie a všetci sú spokojní, ako vidíte, to je OK. Od samého začiatku musím povedať, že nám ako Slovenskej lekárskej únii išlo o pacienta. My sme 100 razy už počúvali, a kto je za vami, a chamtiví doktorici chcú viacej peňazí. Z toho to vidíte, že nie. My sme odmietli podpísať dodatky z poisťovne Dôvera. Mňa a moju manželku to na našej ambulancie je strata po 500 eur. Ja by som s tým nemal problém tých 500 eur dostať, keby som si povedal, a čo však, aký tam problém, všetci to už podpísali, a prečo však pacient si to aj tak nezaslúži, keď sa nebráni sám. Nie. Preto, lebo sme nezradili pacienta a s nami ešte desiatky iných lekárov, ktorí majú svedomie a pacienta nezradili a nepodpísali túto zmluvu, prichádzajú o 500 eur mesačne. Pri príjme na ambulanciu 2500 eur
z ktorého musíte 900 dať na sestru, pretože dáte plat plus odvody, 500 na nájom, lebo taký je vysoký, 500 na ďalšie náklady, vám ostane 500-600 eur výplata. Toto sú výplaty súkromných lekárov. A nie tie nezmysly, o ktorých rozprával pán Čislák, bývalý minister, že 6 000, prosím vás pekne, to sú tých... Možno Čislák chodil k takému. Áno, no tak áno, však samozrejme. Alebo sa chodil nechať masírovať za naše peniaze. Tak ste počuli, že sú oni veľmi spokojní so zdravotnou starostlivosťou, takže oni poznajú iných lekárov, ako sme my. Dajme si otázku. Je možno túto situáciu riešiť? Lebo samozrejme všetko smeruje k tomu, aby sme zodpovedali práve túto otázku. Podľa Európskej komisie je práve nepriaznivý demografický vývoj jedným z hlavných dôvodov, prečo sa Európska únia rozhodla pre prísun migrantov. Toto povedal eurokomisár. To ja som si nevymyslel. To neparodujem Európsku komisiu, naozaj nie. Nie je to môjim zámerom. Teda, jednoducho vyjadrené, Arbeitskraft kommt, prichádza pracovná sila. Toto je ich predstava o výhode príchodu migrantov na Slovensku. Migranti by mali byť tí, čo sa za nás budú množiť, ale to ani nie je tak podstatné, ako to, že budú na nás pracovať a zaplatia nám dôchodky a zdravotnú starostlivosť vtedy, keď ju budeme potrebovať. Toto je predstava. Ako sa na riešenie problému dívame zase my, lebo takto to vidí Európska komisia, migranti, to je spása, my to vidíme inak. My to vidíme tak, že keď nepríjmete migranta, máte zaplatiť ako pokutu 200 000 eur. 250 000 eur. Dajme tie peniaze našim deťom. Dajme tie peniaze študentom, ktorí končia medicínu, ale keďže nemajú uplatnenie a dostatočný plat, odchádzajú na západ a 85% absolventov lekárskych fakult na Slovensku odchádza alebo plánuje odchod. Prečo nedáme tú pokutu nášmu, ktorý tu má rodinu? Prečo nezabezpečíme funkciu rodiny? Prečo nezabezpečíme kontinuitu rodiny a nezabezpečíme tým pozadie pre lekára, ktorý by tak ostal? Opakujem, lekára, nech sa nikto nehnevá, ja sa nechcem vyvyšovať a robiť kastárstvo, ale lekára nedokáže robiť každý. Na to treba mať určité schopnosti, vedomosti, na to treba 15 rokov študovať a nezarábať. To si nikto neuvedomuje, že lekár začne zarábať o 15 rokov neskôr ako napríklad robotník. Takže... Viete, ja keď vlastne túto správu, tých 250 000 na toho migranta, a spojím s tou vašou demografiou a s tým, čo rozprávate, možno by bolo zaujímavé sa zamyslieť nad tým, že by sme tých 250 000 nedali teda za toho migranta, ale dali by sme to normálne slovenskej rodine, ktorá bude mať viac ako 3 deti. Napríklad. Hej? Máte tretie dieťa, tu máte nenávratnú pôžičku na bývanie, napríklad 250 000. A to by ste videli, ako by sa Slováci množili. Tak, hej? Ja si to rozumiete? Myslím, a nepotrebujete nikoho sem ťahať. A vy budete mať za 250 000 nie jedného migranta, budete mať 3 Slovákov. Keď nechcete prísť lekára, potrebujete ho stabilizovať. Potrebujete mu vytvoriť pozadie, pracovné podmienky. Nie toto, čo my zažívame, že každý deň ste jednou nohou v nejakej sťažnosti. Hej, celá tá nenormálnosť systému podá nám na hlavy. Lebo médiá nakriatli pacientov, aby sa sťažovali na nás. Za jeden rok, za predminulý rok bolo 100 000 sťažností na slovenských lekárov, z toho len 15% nejakých bolo oprávnených. Tak nehovorme o oprávnených, dobre, aj keď to je podstatné, ale si povedzme 85% bolo neoprávnených sťažností. Lebo potom sa ukáže, na súde sa ukáže, darmo sa hádže zodpovednosť, nakoniec sa ukáže, že 85% bolo niečoho, za čo môže systém. To je naša pôvodná otázka. Takže, to je v priamom keby my sme dokázali stabilizovať našu pracovnú silu odbornú na Slovensku, bolo by to v poriadku pre nás. Lenže je to v priamom rozpore za záujmom
Európskej únie, to si povedzme rovno a otvorene, ktorá si nakupuje najkvalifikovanejšiu pracovnú silu za zlomok toho, čo by vynaložila na jej vzdelanie vo vlastnej krajine. A to je kľúčom. To je tá katastrofa. Nikto o tom nerozpráva. Tu sú obrovské vývozné spoločnosti, ktoré sa zaoberajú vývozom inteligencie. Áno, odlivom mozgov. To je obrovský biznis. Je to biznis. Ako chcete dostať doktora, ktorý má dobrú rodinu, dobré pracovné miesto, dobré pracovné podmienky a plat zo Slovenska? No nejak. Ale ako chcete dostať doktora, keď je rozbitá rodina? Rodiny sú rozbité. Tu už neexistuje jedna normálna rodina, pretože sú v sociálnej, sú v finančnej kríze, musí sa chodiť. Destabilizujete rodinu, destabilizujete príjmové prostredie, spôsobíte zrušenie kontinuity rodinného kapitálu. Tým pádom to zázemie, ktoré by udržalo ešte nezarábajúceho, začínajúceho doktora, neexistuje. A tak si povie, ja niekde musím ísť. Čiže mobilizujete pracovnú silu. Lenže nemobilizujete tu, že umožníte odísť za svojimi schopnosťami. Nie. Vy mobilizujete tak, že deštruujete jeho sociálne istoty v domovskom štáte na Slovensku. No. Cez deštrukciu k mobilizácii. To je výhoda. Z práva pohybu pracovnej sily sa stala povinnosť pracovnej sily. My sme si mysleli, keď prichádzal kapitalizmus, že to je super, pretože budeme chodiť na dovolenky. No nebudete chodiť na dovolenky, keď nemáte peniaze. Budete chodiť ako pracovná sila, keď budete dobrí, aj cez tú fázu sme prešli, keď boli dobrí, išli a zobrali ich na špičkové kliniky a teraz musíte preto, aby ste prežili. A toto je to abnormálne. Pán doktor, bohužiaľ náš čas sa naplnil. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie. Tiež vám ďakujem, že ste trošku ozrejmili divákom, ako to v tomto Kocúrkove funguje. Som sa zvedavý, čo s tou informáciou urobia. Ďakujem vám. Ďakujem aj ja za pozvanie. Tak a samozrejme, ja sa s vami lúčim tiež, vážení diváci. Keď pôjdete dneska o postele, hlavne mladé rodiny alebo mladí manželia, zamyslite sa nad tým, že či by ste boli ochotní za 250 litrov mať 3 deti. Pretože inak Európska komisia chce, aby sme my sa vyskladali tých 250 000 na nejakého ekonomického imigranta. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.